Čaute ľudia, dneska vás vítam u novom videa a dneska ideme pojazdiť trapku po dlhšej dobe. Dneska dáme nové bangre. Som tu so Sikorom a s Juliusom hore. Takže dneska to bude dobrá seš. Takže budete mať to, budem tu naskakať a budete to mať z toho uhla, takže snáď to bude dobre vyzerať. Nič nevidno cez to listie. Ja som bol dole, ja mám tu oko. Takže teraz ideme účko. Dám si len brie a double whip, bo fakt už som unavený a tak asi. Sme už u konci videa. Ja by som točil ďalej, ale kamo, už sa mi nechce, som už unavený, som tu od 8 a je 13:55, takže snáď vás to video bavilo a dajte like a odber. Vidíme sa v ďalšom videu, čaute.